Počas víkendu bolo poriadne horúco, všetky oči smerovali na Rusko a na situáciu, ktorá sa tam od piatka večera odvíja. Ruský prezident Vladimír Putin v televíznom prejave v sobotu ráno povedal, že činy zradcov budú potrestané. A tieto okolnosti označil ako zabodnutie dyky do chrbta. Zaujímavé bolo, že vo svojom prejave však ani raz nespomenul meno Jevgeni Prigožin. Spomínal iba zradcov či zradu. V Moskve, Moskovskej a Voronežskej oblasti bol v sobotu zavedený protiteroristický režim. Generálny prokurátor Ruskej federácie Igor Krasnov podal správu Vladimirovi Putinovi v súvislosti so začatím trestného konania vo veci pokusu o zorganizovanie ozbrojeného povstania. Putin o týchto udalostiach oboznámil počas sobotnejšieho dňa viacero svojich kolegov, ako prvého bieloruského prezidenta Alexandra Lukašenka. Uvádza sa, že po dohode s Putinom bieloruský vodca Alexander Lukašenko začal rokovať s Prigožinom. Ten po sérii rokovaní následne prijal návrh bieloruského prezidenta a stiahol svojich mužov a vrátili sa do svojich táborov. Kremeľ uviedol, že trestné konanie proti Prigožinovi ako aj účastníkom povstania, berúc do úvahy ich zásluhy v prvej línii, budú zastavené a Wagnerovci pôjdu do Bieloruska strážiť hranice s Ukrajinou a Poľskom. Tá časť Wagnerovcov, ktorá sa nepričlenila ku Prigožinovej akcii, tak bude mať možnosť podpísať zmluvy s Ministerstvom obrany Ruskej federácie. Hosťom televízie OTV je pán Miroslav Kamenský. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Prajem všetkým krásne pekný deň. Ďakujem pekne. Pán Kamenský, v úvode som zhrnula v krátkosti, čo sa dialo v piatok noci a v sobotu počas dňa. Ten sled udalostí bol prekvapivo veľmi rýchly. Ak by sa jednalo o nejakú vzburu, aké vidíme v iných krajinách, kde je účelom zvrhnúť vládu, tak sa to deje o mnoho agresívnejšie. Skôr to vyzeralo ako upútanie pozornosti, myslím v tom dobrom slova zmysle. Špekuluje sa, respektíve analytici pracujú s rôznymi scenármi, čo sa udialo počas víkendu a čo môže byť v podstate za týmto krokom Prigožina. Aké sú teda scenáre na stole, čo mohlo byť príčinou tejto Prigožinovej víkendovej akcie? Dobre, tak ešte raz pekný deň všetkým. Venujme sa najprv časovému faktoru a potom aj terminológii, lebo to je podstatné, aby to vaši diváci si uvedomili tak takto. Dnes máme obed 26. júna 2023, pondelok. Tá akcia Prigožinová, ako ste to tak pekne nazvali, tá sa zrealizovala v noci z 23. na 24. júna 2023. Čiže my máme tak 2,5 dňa od toho, ako sa spustilo, povedal by som takto. Najprv sa spustilo mediálne šialenstvo v tom ruskohovoriacom priestore. A teraz jen k tej terminológii. Takže... Samozrejme, totálne somariny prevzali aj naše médiá, myslím tie hlavné, keď začali mať titulky, že občianska vojna alebo pokus o štátny prevrat, lebo to sa tam objavovalo. To je absolútne nepochopenie celej tej situácie a samozrejme už tých 2,5 dňa od toho okamihu ukázali, že nič také sa nestalo, nešlo tam o žiadnu občiansku vojnu a nešlo tam o žiaden pokus o štátny prevrat, lebo akože my si musíme povedať na rovinu. Môžeme sa baviť o pokuse o vojenský púč. To je zaujímavá, akože povedal by som, možnosť. Prečo sa môžeme baviť o tomto? Pretože ak chcel dať Prigožin, čiže Jevgeni Prigožin, ako šéf Wagnerovcov dole ministra obrany Šojgu, Sergeja Šojgu, a zároveň jeho zástupcu, čiže náčelníka generálneho štábu toho Ruskej federácie, toho Valeria Gerasimova, tak podotýkam, to nie je štátny prevrat, pretože dokonca aj Prigožin sa tam viackrát vyjadril, že on nehovorí o žiadnej zmene štátnej moci, on nehovoril o žiadnej zmene politickej moci, veľakrát to zopakoval a on jasne povedal, že on trvá na výmene dvoch najvyšších, povedal by som, vojenských činiteľov, čiže ministra obrany a náčelníka generálneho štábu. Preto sa môžeme baviť o takej alternatíve, že pokus o nejaký vojenský puč. No ak bude čas, tak sa potom môžeme, lebo už máme viacej informácií, ako to bolo tie prvé hodiny, ako tie prvé hodiny, dokonca aj ten prvý deň, to bolo veľmi chaotické. To bolo také chaotické, že médiá tam triafali 5. cez 9. Ale tomu Prigožinovi, keď ste povedali, že o čo tam ide, Prigožin to nazval, že pochod spravodlivosti na Moskvu. Čím sa to začalo?
Prigožinovci, oni mali mať do nejakého začiatku augusta voľno, lebo oni ako dobili ten Bachmut, tak oni si povedali, ideme do rotácie, my máme akože voľno, bavíme sa o cca 25 až 50 tisíc ľudí a oni v tej chvíli neboli priamo na tej bojovej línii. A Prigožin jednoducho sa pustil ďalej na východ, išiel do Ruskej federácie a toto bude kľúčové. To sa stalo. On obsadil veliteľstvo toho južného vojenského armádneho okruhu Ruskej federácie, ktoré sídli v Rostove na Done. No, obsadil ho tak, že poviem naravno, že bez jediného výstrelu, žiadna bitka, nič, proste absolútne oni. A jedna aj druhá strana, tí velitelia, sa tam spolu debatovali, popíjali si kávičku, rozprávali sa, komunikovali. Sú tam spoločné videá z toho nahraté, minimálne Prigožin má z toho územia, z tej pôdy, toho veliteľstva Južného vojenského okruhu v Rostove na Done, sú minimálne dve, ja ich teraz môžem povedať, že už autentické videá Prigožina, lebo tam sa objavilo obrovské množstvo no, neskutočných fejkov a neskutočných, akože povedzme, virtuálnych. Tam sa preukázalo, že už sa vedie mediálne šialenstvo a toto bol prvý prípad, keď internet a vôbec tej sociálnej siete a umelá inteligencia zasiahla do tej mediálnej sféry takým spôsobom, že to bolo akože šokujúce. Takže zatiaľ v tej prvej fáze Prigožin obsadil to veliteľstvo, nedostal prísľub, povedal by som, z tej verchušky a jeho, on mal dve personálne podmienky. Prvá, odstrániť akože Šojgu, ministra obrany. Druhá, jeho zástup, ale zároveň náčelníka generálneho štábu. On nedostal tieto, povedal by som, odpovede na toto. No, takto. Tam boli zásadné dve veci, ktoré treba si povedať. On sa posunul ďalej z toho Rostova na Done, myslím teraz ako on, to znamená Wagnerovci, a bavíme sa teraz o viac ako 1000 obrnených vozidlách, o viac ako 1000 kusov vojenskej techniky a bavíme sa o desiatkách tisíc ľudí, ktorí sa pohli smerom na tú Moskvu. Prišli po tú Voronež a niekto, to je niekoľko 300 km ešte na sever a potom niekto tvrdí, že prišli 200 km pod Moskvu. No, celé sa to potom vyvinulo akože absolútne inak. No a ja si myslím, že bude priestor, že čo sa stalo vlastne medzi tým Šojgum, čo sa stalo medzi tým Jevgeniom Prigožinom a prečo sa to takto akože riešilo. Teraz už máme absolútne iné informácie. Ja vám poviem poslednú informáciu úplne najnovšiu teraz. Na obed je potvrdené oficiálne, že Jevgeni Prigožin je v Minsku, v Bielorusku a komunikoval tam aj s Lukašenkom a absolútne, povedal by som, voľne sa pohybuje a sú tam videá, ktoré preukazujú, že Prigožin už je v Bielorusku a je v hlavnom meste Minska. Nezabudnime, že Bielorusko má 650 km hranicu s Ukrajinou a z Bieloruska, z hranic Bieloruska, je do Kyjeva najbližšie. To je podstatný faktor. Ako ste už naznačili, po týchto udalostiach, ktoré sa počas víkendu v Rusku udiali, sa spomína rezignácia ministra obrany Sergeja Šojgua, čo mala byť v podstate jedna z personálnych požiadaviek Prigožina, ako ste uviedli. Aký je vzťah medzi Prigožinom a Šojguom a v čom spočívajú ich konflikty? No, takto, ten konflikt je dlhodobý. Čiže to nebolo tak, že Prigožina by niečo napadlo 23. júna, aby zorganizoval takúto operáciu. Ja osobne si myslím, že takáto operácia musí mať aj istú logistiku, plánovanie, istú stratégiu. To nie je len tak. Zase netreba podceňovať ani Prigožina. To je človek, ktorý má, povedal by som, zmáknuté tieto bojové operácie, tieto rôzne strategické operácie a on si musí byť vedomý, že takto, poprvé, že má dôveru vlastných ľudí, lebo to je podstatné, že tí ľudia za ním budú stáť, že tí ľudia s ním bojovali na život a na smrť proti tomu, ako to nazývajú oni Ukrajinu, akože proti nepriateľovi, to je prvá vec. A teraz tie konflikty, Prigožin kritizoval ministra obrany Šojgu verejne mnohokrát, stovky raz, minimálne od leta 2022. Čiže on ho kritizoval už rok. Tam tá kritika spočívala v troch základných oblastiach. Prvá bola tá, že Prigožin stále povedal, ministerstvo obrany nám dáva málo zbraní. On hovorí od 10 do 30% toho, čo by potrebovali na rýchle víťazstva, ale on hneď povedal, Ruská federácia tie zbranie má,
Ale teraz ja už neviem, že či to niekto robil úmyselne, alebo či to je istá neschopnosť, lebo aj to nemôžeme vylúčiť, personálnu neschopnosť, alebo teda či nefungovala tá logistika. Prigožin stále tvrdil, že oni nedostávajú to, čo potrebujú, napriek tomu, že Ruská federácia to všetko má. To bola plus munícia, že málo munície majú, ale viete, tak to poviem. Rusi na tom fronte mali oproti Ukrajincom 10 až 50 krát viac munície, lebo to sa vie podľa toho, koľko vypálili napríklad len tých delostreleckých granátov. Tam akože je prevaha 10 ku 1, takže zase nedá sa povedať, že by to ministerstvo obrany tam dávalo málo, len Prigožin chcel viac. A teraz, aké sú tie problémy? Takto. Tam už od začiatku tej špeciálnej vojenskej operácie, ktorú vyhlásil Putin, tak tam sú zásadné otázky pre ministerstvo obrany, pretože takto. Existujú problémy pri realizácii tej špeciálnej vojenskej operácie vinou vedenia, alebo existovali vinou vedenia ministerstva obrany Ruskej federácie? Podľa Prigožina áno. On tvrdí, že tam práve ministerstvo obrany, kde sú títo dvaja ľudia na čele, takže práve tam sú tie problémy. Ďalej, Prigožin si dáva ďalšiu otázku. Išla špeciálna vojenská operácia od začiatku nesprávnou cestou? Prigožin tvrdí, že áno. Lebo, aby sme si vyjasnili, Prigožin, on nerobil tie bojové, strategické a vojenské plány. Tie robí predsa ministerstvo obrany a tie robí generálny štáb. Čiže on kritizoval práve túto, povedal by som, vojenskú oblasť. No a keď pôjdeme ďalej na to, tak tam sa treba spýtať takto. Ten konflikt medzi tým Šojgom a Prigožinom. Riešili sa tie nedostatky, na ktoré poukazoval Prigožin? No tak podľa neho nie, ale dokonca ani podľa armády nie, podľa Wagnerovcov nie a veľakrát ani podľa verejnosti sa neriešili. Čiže, ako by som povedal, Prigožinovi to už išlo vyše krkom a on si povedal, vy neriešite nedostatky, na ktoré ja poukazujem, dlhodobo na ne poukazujem a preto ja vyhlasujem ten pochod spravodlivosti na Moskvu, ale ktorého jediným cieľom bolo čo? Že aby teda odvolali ministra obrany Šojgu a teda toho náčelníka generálneho štábu Gerasimova. To bolo celé. No a treba povedať ešte takto. Strašne málo sa tomu venujú naše, nazveme to tie hlavné, už môžeme povedať fejkové televízie, lebo to je čo neuveriteľné, čo tam nejaké, že aké klamstva dávajú. Napríklad dnešného dňa je doslova, že Ukrajina dobila 130-150 kilometrov štvorcových územia akože pri tej ofenzíve teraz cez víkend. Totálny nezmysel. Z piatich tých frontov, kde je chersonský, záporovský, donecký, luhanský a charkovský, tak na troch ustupujú Ukrajinci. Hej? A len pre ilúziu, alebo pre predstavenie si toho, že 130 km štvorcových, to je pás, ja neviem, 10x13 km. Alebo to je obrovské územie, oni väčšinou ustupujú a same tie ukrajinské zdroje hovoria, že niekde postupili o 200 metrov. Že to sú prehlásenia námestničky ministra obrany Ukrajiny, tej Anny Maliara, ona povedala 200, 300, 500 metrov niekde postupili a keď postupili, tak ich Rusi tam vybombardovali a prišli zase o všetko a vrátili sa nazad na pôvodné. Takže tam boli klamstvá. No a netreba zabúdať jednu vec. Wagnerovci žiadnym spôsobom neohrozili, povedal by som, tú bojovú aktivitu, teda tú dynamiku na tej línii frontu, pretože tam sa aj v štvrtok v noci, aj v piatok, aj v sobotu, aj v nedeľu v noci intenzívne bojovalo a každú noc tam boli intenzívne nálety akože tých bojových bombardérov, rakety tam práskali Rusy, išli tam drony, išlo tam delostrelectvo. Proste to bolo masívne útoky minimálne na 20 oblastí Ukrajiny, tam im zničili stovky Rusy cieľov, stovky cieľov, hlavne muničné sklady a rôzne tie vojenské zariadenia, priemyselné zariadenia. To, že tie útoky tam boli, tak ako to potvrdil aj Vitalij Kličko, čo je ako starosta Kieva. On povedal, že bol Kiev atakovaný raketami, ale takisto to bolo v Charkove, takisto to bolo pri Odese. Celá tá južná oblasť až po Lvov bola bombardovaná. Hej? Takže nedá sa povedať, že by Rusi prestali bojovať na tej línii frontu, lebo toto sa opomína. Všetci sa venovali len tomu, že čo Prigožin robí a nevenovali sa tomu, že v noci sa intenzívne bojovalo tým, že Ukrajinci dostali podľa všetkého dobrú techniku na nočné videnie, tak veľakrát aj oni podnikali útoky v noci. Myslím teraz aj pechota a tieto ako skupiny ako podnikali útoky v noci, lebo mali dobrú techniku na nočné videnie.
Takže treba sa na to dívať tak troška širšie, lebo keď si človek prečíta tie titulky, čo išli u nás v médiách, tak to je absolútna nepravda, lebo hovorím, žiadna občianska vojna, žiaden štátny prevrat, nikto tam nič také akože nepovedal a ako bolo tam toľko fejkov, že to je, že ľudia sa naozaj dostali do chaosu. Ja hovorím, že prvýkrát bola taká ozaj mediálna vojna na tých sociálnych sieťach a oni akože tie médiá dávali riadne bomby, ale myslím teraz tie mediálne, pretože tam napríklad bolo ešte jedno také fejkové video s Putinom, také krátke, kde úvod toho videa bolo len hovorené slovo. Pán Kamenský, tá nespokojnosť Prigožina s vojenskými dodávkami môže byť jedným z možných scenárov, ale tých scenárov je viacero a dnes si niektoré ešte uvedieme a iba čas ukáže, ktorý scenár je pravdou. Uvádza sa aj to, že Šojgu plánoval začleniť skupinu Wagner pod ministerstvo obrany a vyšachovať tak Jevgenia Prigožina. Prišli ste s takýmito informáciami aj vy do styku? Počuli ste o nich? Takto, ja sa na to dívam inak. Ja zatiaľ tam nevidím právny rámec na to, aby súkromná vojenská spoločnosť Wagner Group mohla byť nejakým spôsobom začlenená pod armádu Ruskej federácie. Ale teraz ako, ako nejaká systémová zmena. Hej? To je dosť také podstatné, že my si to povedzme na rovinu. Wagnerovci ako Wagner Group Jevgenia Prigožina, oni sú súkromná vojenská spoločnosť, sú síce platení samozrejme z Ruskej federácie a sú platení cez ministerstvo obrany Ruskej federácie a idú tam tieto peňažné akože platby, ale jedna vec je tá, že Prigožin, on napríklad aj pri tom útoku na ten Bachmut, tak on si nedal rozkazovať ministerstvom obrany do tých bojových operácií. Aj Putin správne povedal, že bojovali bok po boku, takisto to zopakoval generál plukovník Sergej Surovikin znova, že bojovali bok po boku, plece pri pleci a jednoducho stáli na smrť. Hej? Ale jedna vec je tá, že začleniť nejakú takúto súkromnú vojenskú spoločnosť, tak to není otázka, že to rozhodne o tom minister obrany. Na to potrebujete mať taký právny rámec a to v Rusku musí prejsť absolútne inými procedúrami. Určite by sa to nedalo spraviť tak, že by to spravil nejaký minister obrany svojím výnosom. Navyše, keď Prigožin bol v takomto konflikte, rok bol v konflikte práve s ministrom obrany Ruskej federácie Sergejom Šojgu. Takže osobne si myslím, že toto je taká plánoval, neplánoval. Ja si myslím, že keď tam není právny rámec, a dokonca tam nie sú ani tie osobné dohody, a sú tam naopak osobné antipatie, tak nič také zatiaľ ako sa nezrealizuje. Ale teraz prichádzajú zmeny, lebo je viac než isté dnes, 26. júna, že Prigožin dosiahol to, čo chcel. To znamená, že nejakým spôsobom bude nový minister obrany, hej, a bude pravdepodobne aj nový náčelník generálneho štábu. Predpokladá sa, že tým náčelníkom generálneho štábu bude súčasný generál plukovník, ten Sergej Surovikin, ktorý teda je veliteľom tých vzdušných kozmických síl Ruskej federácie. Takže Prigožin dosiahol to, čo chcel. On dosiahol tie personálne zmeny a ak on začne lepšie komunikovať s týmito novými ľuďmi na čele ministerstva obrany, tak potom sa môžu, povedal by som, iné veci tam vytvoriť. Ale zatiaľ nevidím tam právny rámec na takéto zmeny. Ostaňme ešte pri ministrovi obrany. Podľa talianských novín La Repubblica veliteľstvo NATO kontaktovalo Šojgu a ruského ministra obrany počas pokusu o ozbrojený prevrat Wagnerovcov. Aspoň takto oni to prezentujú. Článok uvádza, že medzi neformálnymi kontaktmi veliteľstva aliancie bol pravdepodobne aj kontakt s ruským ministrom obrany Sergejom Šojguom. Článok naznačuje, že účelom komunikácie bolo natiahnuť sieť, ktorá môže ochrániť pred možným rýchlym vývojom udalostí. Správa taktiež zdôrazňuje, že NATO považuje Sergeja Šojgua za najspoľahlivejšieho partnera. Viete k tomu niečo dodať? Boli skutočne tieto kontakty medzi Šojguom a Západom, alebo sú to iba špekulácie a nejaké dezinformácie? No, ja som pozeral hlavne armádne zdroje a hlavne armádne zdroje Ruskej federácie, ministerstva obrany, prípadne aj množstvo tých armádnych telegramových kanálov a tam je množstvo aj iných štátnych kanálov, ktoré sa tejto problematike venujú. A ja nemám informáciu oficiálnu, že by v tých dvoch dňoch, z toho 23. na 24. júna 2023,
že by teda Šojgu bol v kontakte s nejakými inými ľuďmi z NATO. Berme to takto. Moskva bola obsadená, kompletne bola zablokovaná vojskom, ako armádou ministerstva obrany Ruskej federácie a plus tam boli tisíce príslušníkov tej federálnej služby bezpečnosti, ako federálna služba bezpečnosti, FSB, bývalá KGB, kde na čele FSB sú Putinovi ľudia, lebo Putin bol predtým, ako sa stal v roku 2000 prezidentom, tak on bol dlhoročný akože šéf tej FSB, čiže on vie, ako funguje tá pyramída moci a on vie, na koho sa teda môže spoláhnuť. Ja tu skôr považujem za bulvárnu informáciu, že by on v takomto rizikovom období, keď bolo všetko kontrolované, monitorované, všetko bolo maximálne strážené, takže by on, a nepotvrdil to nikto, okrem nejakého talianských novín, nejaká La Repubblica, viete, keď to nepotvrdili armádne zdroje, viac sa k tomu nemám ako vyjadriť. Nepotvrdili to ruské armádne zdroje. Tieto nezhody medzi Prigožinom a Šojguom očividne boli a neprospievalo to určite ani celkovej situácii na boisku, veď práve ministerstvo obrany zásobovalo a zásobuje vojakov, či už technikou, zbraňami alebo iným vybavením potrebným na boj. Ovplyvní prípadná personálna výmena na poste ministra obrany ďalší dianie na Ukrajine? Ako možný nový minister obrany sa spomína guvernér Tuli Alexander Dumin, ktorého ste pred chvíľou spomenuli a ktorý v sobotu taktiež pôsobil ako vyjednávač s Prigožinom. No, pekne ste to povedali. Ja som presvedčený, že zmena určite príde na čele ministerstva obrany. Ja som presvedčený, to je len moje presvedčenie, že tá zmena by mala byť dobrá, alebo lepšia, akože, ako bola, lebo tam tie konflikty boli dlhodobé. Nemôžete bojovať proti nepriateľovi a zároveň bojujete vo vnútri, medzi sebou. To je absolútne nešťastná situácia. Na toto poukazoval aj Putin v tom rozhovore, že všetci musia byť jednotní. A tam treba povedať ešte aj to, že Putin nikoho nemenoval zradcom. Akože on povedal, odstránime zradcov a tak ďalej. Ale Putin nikoho menovite nespomenul. To znamená, Putin nepovedal ani Šojgu, ani Prigožin, nič. On povedal, treba sa zjednotiť, treba odstrániť zradcov. Toto boli jeho akože základné myšlienky. A teraz, keď vychádzame z toho, že samozrejme, kto môže uskutočniť tú zmenu na poste ministra obrany? No, prvom rade ju môže urobiť Putin, lebo on je teda nielen najvyšší hlavný veliteľ Ruskej federácie, ale on je prezident s takými kompetenciami, keď to môže urobiť. Zároveň treba povedať aj to, že dneska, teda v pondelok 26. júna 2023, poslanci štátnej dumy, hlavne tej Rady federácie, dostali pokyn, aby boli v Moskve, lebo na takúto zmenu na šéfa ministra obrany, tak on potrebuje aj komunikovať s tou Radou federácie. Čiže ja si myslím, že tento proces beží. Oni správne ste povedali, dali už toho meno, fotografie, že ten a ten bude novým ministrom obrany. Ja si myslím, že tam to bude, tak to má byť, ale napríklad Šojgu on normálne robil aj dneska. Ako to není tak, že by on akože nerobil, lebo ja som presvedčený tým, že Prigožin a jeho armáda odišla do Bieloruska, konflikt sa vyriešil, my do dnešného dňa nemáme predmet, teda písomný text nejakej dohody, možno ani ho nebudeme tak skoro mať, ale keďže oni sa dohodli, tak Prigožin, povedzme si to na rovinu, akýkoľvek vojenský púč, ak to tak sme mohli nazvať, skončil za jeden deň. Čiže Putin to veľmi efektívne vyriešil, za jeden deň to vyriešil a on zase musí spraviť to, keďže Prigožin odišiel do Bieloruska s armádou, tak zároveň musia byť naplnené aj tie personálne podmienky Prigožinové. Takže predpokladám, že vo veľmi krátkom čase sa dozvieme mená dvoch najvyšších ľudí na ministerstvo obrany. Ináč ďalší námestníci ministra obrany, tak tí je potvrdené, že tam ostávajú, že tam nebudú ďalšie zmeny. Čiže, lebo viete, Putin si je vedomý jedného slova, čo je v rámci ruskej histórie najdôležitejšie. To slovo sa volá stabilita. A Putin si nemôže dovoliť spustiť tam nejaký chaos alebo nejaké také zmeny, lebo on vie, pokiaľ oni budú stabilní, tak ich zvonka ako Ruskú federáciu nikto neporazí. Oni to vedia.
Oni majú na to, zvýšili zbrojnú výrobu o 300%, zvýšili proste všetko, rakety niektoré zvýšili výrobu 10-násobne, všetky závody vojenské plno, ako idú na viac ako 100%, tam sa výroba navyšuje, navyšuje, navyšuje. Takže on si je vedomý, ich je možné poraziť znútra, ak by teda oni prestali byť jednotní. A Putin si nemôže dovoliť tam žiaden chaos v Ruskej federácii, lebo Putin vie, že presne pred 100 rokmi, keď bol chaos, po ruske je to smuta. Smuta není, že smutok, alebo smutný. Smuta je chaos, anarchia. Tak presne pred 100 rokmi, keď vlastne po prvej svetovej vojne ešte cárske Rusko malo teda straty 1,5 milióna ľudí na fronte počas vojny. Ale potom bola 4 roky občianska vojna a tam ruská, ako ruská ríša, alebo teda Rusko, ešte nie je sovietský zväz, lebo ten vznikol 30. decembra 1922. Ale za tie 4 roky Rusi prišli o 10 miliónov ľudí, čiže tie straty boli obrovské. No a my sa nemýlme dneska, ak by došlo k nejakému chaosu alebo k anarchii vo vedení Ruska, tak nezabudeme, že to je atomová veľmoc a to by mohlo mať katastrofálne následky pre polovice zemegule. Akože. Takže najdôležitejšie pre Putina je to slovo stabilita. Preto on napríklad tieto zmeny robí, povedal by som tak, diplomaticky, strategicky. Všimnite si, on nikoho priamo nemenoval, nikoho priamo neobvinil. Vieme presne, že aj FSB, ktorá teda vyhlásila podľa toho príslušného článku trestného poriadku Ruskej federácie, že obvinia teda Prigožina za pokus o nejakú ozbrojenú zbúru, tak to sa už stiahlo. Čiže tam už nie je žiadne trestné konanie v súčasnosti vedené proti Prigožinovi. To sú oficiálne informácie. Čiže Prigožin, on ďalej pracuje, ale zároveň ani proti nikomu neboli vovedené nejaké trestné konania. Aj Šojgu ďalej pracuje, aj Gerasimov ďalej pracuje. Rozumieme si, ide o tú stabilitu. Hej? Putin nemá tie metódy, ako mal Stalin, že rastreľať a proste niečo sa zlyhalo a jednoducho prišli úplne noví ľudia. Lebo tam my nepodceňujeme, že čo všetko stojí aj za tým Šojgu, pretože Šojgu ako minister obrany, on má pod sebou celý ten vojensko-priemyselný komplex. A to je jeden z najväčších vojenských ako priemyslov na svete. A tam sa bavíme o stovkách miliard dolárov, ktoré sú v tomto akože vojensko-priemyselnom komplexe alebo priemysle Ruskej federácie. Takže Šojgu je takisto veľmi vplyvný človek a za ním takisto stoja rôzne oligarchické klany a za ním takisto stoja isté ekonomické skupiny. Ale práve preto Putin si musí udržať tú stabilitu medzi všetkými. Aj medzi oligarchami, aj medzi tými, povedal by som, obchodníkmi, aj medzi tými silovikmi, aj podporu akože politikov on musí mať. A zatiaľ, keď sa na to pozrieme, tak za ten jeden deň to zvládol výborne. Lebo sa nenaplnilo nič z tých titulkov, keď ste si pozreli, čo naša tlač dávala. Čak tam bolo rozpad Ruskej federácie, sa blíži, Rusko prehráva. No a proste už sa očakávalo, že aká bude protiofenzíva za tie 2 dni, alebo 1,5 dňa, teda čo mal by ten pochod na tú Moskvu, pochod spravodlivosti na Moskvu. Nič sa nestalo. Akože Ukrajinci nezabrali nič naviac, majú ďalej veľké straty, Rusi ich tam bombardujú. Čiže to je to podstatné. Nedotkli sa tieto zmeny, ktoré sa dejú medzi Prigožinom a Šojgu, tak oni sa nedotkli tej práce na tej bojovej línii. Toto sa opomína v tých médiách a toto je podstatné, lebo si uvedome, že tam sa reálne bojuje a tá bojová intenzita je na 100% stále. No, tá predčasná radosť západu bola citeľná. Prejdeme ďalej. Bieloruský prezident Aleksandr Lukašenko bola tá kľúčová osoba, ktorá rokovala priamo s Prigožinom a ktorá v podstate aj vyjednala dohodu so šéfom Wagnerovcov. Po rokovaniach medzi Lukašenkom a Prigožinom samotný Prigožin prijal návrh Lukašenka. Nevieme povedať, čo všetko sa tam dohodlo, jedno však vieme povedať, že Wagnerovci by mali ísť do Bieloruska stražiť hranicu s Ukrajinou a Poľskom. Najnovšie informácie sú, že Poľsko posilnilo svoju východnú hranicu s Bieloruskom po správach, že šéf žoldnierskej skupiny Yevgeny Prigožin bol alebo bude presunutý do Bieloruska. Vy hovoríte, že už tam je prítomný. Média uvádzajú, že poľský premiér Moraviecky už posilnil viac ako 230 km hranice s ruskou Kaliningradskou oblasťou na severovýchode. Ako sa tam situácia momentálne vyvíja? No, treba povedať, že
tá Prigožinová kolóna, ktorá teda, ona za tou Voronežou odbočila teda na západ, nesla na sever na Moskvu, ale išla teda na západ, smerom k tým hraniciam Bieloruska, išla teda nad sever tej Ukrajiny a prišla akože do Bieloruska. Je potvrdené, že Prigožin je v Minsku, je potvrdené, že komunikuje intenzívne nielen s Ruskou federáciou, ale teda aj s Lukašenkom. Viete, Lukašenko sa znova ukázal ako šikovný mediátor, lebo veľakrát, keď je konflikt, tak musí byť taká, nazve to tretia nejaká nestranná pozícia, ktorá môže poskytnúť nejaké výhody, keď ani jedna, ani druhá strana nemajú túto možnosť. Lukašenka netreba podceňovať, je to človek, ktorý je 30 rokov na vrchole moci. On je dokonca ešte o 5 rokov dlhšie prezidentom ako Putin. A Lukašenko, keď je tam 30 rokov na tej prezidentskej stoličky, tak on musí poznať všetky tie finesy politiky a všetky tie finesy, lebo ináč by sa tam 30 rokov neudržal. Takže práve preto tu sa aj ukázala istá taká zručnosť toho politika, že lebo toto boli, viete, nikto nevie, ako by to tam mohlo skončiť, pretože každý si myslí, že má svoju pravdu a Prigožin, keďže mal za sebou desiatky tisíc bojovníkov, to boli bojovníci ozbrojení, on mal tanky, on mal obrnené vozidlá a teraz, samozrejme, on sa nemohol z pohľadu bojové pozície rovnať Šojgu, keď Šojgu bol ministrom obrany Ruskej federácie a Rusi majú viac ako miliónovú armádu, ale tam ide o to, že predsa Putin alebo Lukašenko, oni nemohli dopustiť, aby vznikol tam nejaký boj. Oni práve naopak využili túto situáciu na to, že viete, teraz už aj to dochádza niektorým tým západným médiám, lebo už tam začínajú byť titulky na tých západných médiách, že Prigožin v podstate, on predstavuje účinnú bojovú silu a on, dá sa povedať, že on predstavuje tú hrozbu pre to ukrajinské krídlo na severe a hlavne pre ten Kiev. Ja som už povedal, najbližšie do Kieva sa Rusi dostanú z Bieloruska, lebo je to najbližšie k hraniciam. Hej? A teraz dá sa povedať, že Putin, to možno bola stratégia, pretože takto sa treba spýtať. Tí Rusi, ako keby oni boli hrozne tak ekonomicky v jednej veci, že? Takže, čo sa zmenil ten Prigožinov pochod na tú Moskvu, ten pochod spravodlivosti? Takže, Prigožin presadil zmeny na čele ministerstva obrany Ruskej federácie. Cestou tí Prigožinovci, oni odbočili a za to Voronežou išli k hraniciam Ukrajiny a prešli do toho Bieloruska. Znovu, aby mohli oni zasiahnuť do tých bojov, lebo ja si nemyslím, že oni len tak išli dovolenkovať do toho Bieloruska, hej. To znamená, že je tam obrovská hrozba pre ten Kiev, že práve Wagner Group, ešte keď bude posilnená, tak môže práve zo severu a východu Ukrajiny zasiahnuť práve Kiev. A viete, tam nastala teraz obrovská panika práve v tom ukrajinskom vedení, pretože ak sú Wagnerovci pri hraniciach Ukrajiny z tej bieloruskej strany, tak je jasné, že poprvé, panika je v tom, že oni budú musieť stiahnuť nejaké zložky z tej bojovej línie. To znamená, že oni budú musieť posilniť tú severnú a tú východnú hranicu a plus posilniť ten Kiev. Pretože ak by padol Kiev, tak je tiež po vojne. Ak by jednoducho nastal nejaký už ozajstný vojenský prevrat v Kieve, alebo jednoducho by padla tá vojenská moc, tak máme okamžite po vojne. Takže Prigožinovci dosiahli, prinútili tie obmedzené rezervy Ukrajiny, oni sa musia teraz rozptýliť a musia ísť aj na sever a musia, povedal by som, vytvoriť účinnú hradbu aj pre Kiev, aby mohlo byť zároveň. Keďže dosiahli to, že tento manéver Prigožinov a samozrejme aj Putinov, oni vlastne oslabili tú ofenzívu Ukrajincov a oslabili tú ich akože líniu. Tak tu sa treba spýtať, že ak si naozaj niekto myslí, že čo ten Putin, že on nevie, čo robí, tak potom tie výsledky sú presne opačné, lebo kým všetci sa venovali nejakej mediálnej vojne, tak oni efektívne presunuli desiatky tisíc bojovníkov, tisíce obrnených vozidiel na sever teda Ukrajiny, teda do Bieloruska, k hraniciam a sú najbližšie pri Kieve. Takže kým ostatní sa venovali mediálnym správam, tak oni sa, povedal by som, venovali bojovej operatívnej činnosti. A plus, intenzita bojov na tej ukrajinskej línii, tak tá sa neznížila. Tá išla akože na plné pecky. Tam takto to bolo.
Ako uvádzate a uvádzame, na severe dostane Ukrajina plnohodnotné zoskupenie Wagnerovcov, ktoré bude postavené veľmi strategicky. Budú v blízkosti aj poľskej a ukrajinskej hranice, navyše, ako hovoríte, v blízkosti hlavného mesta Kyjev. Položím vám takú hypotetickú otázku. A ak by Wagnerovci alebo Wagner chcel podniknúť nejaké diverzantské akcie na území Poľska, napríklad, aby zničil nejakú logistickú trasu, ktorá zásobuje Ukrajinu, bude to v medzinárodnom práve chápané ako útok Ruska na členskú krajinu NATO, veď Wagnerovci nie sú súčasťou ozbrojených síl Ruskej federácie, je to iba súkromné vojenské zoskupenie. Takto, vy ste použili útok na nejaké pozície na území Poľska. Ja v tejto fáze to vylučujem. Ja si nemyslím, že by... Takto, primárnym cieľom Wagnerovcov je Kyjev, nie Varšava. Takže vylučujem nejaký, môže sa stať čokoľvek, ale vylučujem nejaký útok v tejto, Wagnerovci, oni na to nemajú ani personálne kapacity. Na také niečo vy musíte mať absolútne inú armádu, lebo oni sú poddimenzovaní vo vzťahu k tomu, aká je veľká poľská armáda, hej. Ale ja to vylučujem, lebo to vôbec by nemalo strategický význam. Wagnerovcom pôjde o to a spolu s Ruskou federáciou a s armádou Ruskej federácie nejakým spôsobom zlomiť vojenskú a politickú moc v Kyjeve. Toto bude ich cieľom. Na toto sa oni budú sústreďovať. A samozrejme, ak sa niekto zapojí do tej vojny, ale bavíme sa do vojny na území Ukrajiny, nie na území Poľska. Hej. Tak ak sa niekto zapojí do tej vojny na území Ukrajiny, tak ja som presvedčený, že Wagnerovci budú veľmi efektívne, lebo oni sú takí operatívni. Oni majú skúsenosti práve s takýmito typmi akcií. Však oni bojovali od Sýrie po polovice Afriky, čiže oni vedia v tom rozmýšľať, vedia tak strategicky to pripravovať, vedia operatívne reagovať na takéto bojové skutočnosti. Takže ja som presvedčený, hlavný cieľ bude v blízkej budúcnosti Kyjev. Európske vlády, vrátane Británie, Francúzska, Nemecká a Talianska vydali vyhlásenie počas víkendu, v ktorých uviedli, že pozorne sledujú vývoj v Rusku. Blinken a členovia amerického kongresu v sérii televíznych rozhovorov uviedli, že sobotnejšie nepokoje v Rusku oslabili Putina spôsobmi, ktoré by mohli pomôcť ukrajinskej protiofenzíve proti ruským silám na jej území a zároveň priniesť prospech susedom Ruska, vrátane Poľska a pobaltských štátov. Ostal Západ zaskočený vývojom v Rusku, myslím na to rýchle upokojenie situácie. Vyhodnotili podľa vás situáciu podľa vás správne? Takto, ak vylúčime médiá, lebo vy ste povedali, že či Západ to vyhodnotil správne. Áno. Ak vylúčime, čo písali médiá a čo bolo na titulkách, tak potom ja, ak sa pamätám dobre, tak práve USA oficiálne vyhlásilo, že to, čo sa teraz deje, teda toho 23. a 24. júna 2023, je vnútornou záležitosťou Ruskej federácie. Čiže to je oficiálne vyhlásenie, hej. To, čo robili médiá, tak médiá tam spustili šialenstvo a oni dokonca používali aj nesprávnu terminológiu, lebo naozaj som povedal, tam nešlo o žiadnu občiansku vojnu, o žiaden, povedal by som, pokus o štátny prevrat, lebo to bolo absolútne nepochopenie už od začiatku. A toto figurovalo na tých titulkoch tých médií západných. Čiže ak sa ma pýtate, či to západné médiá, alebo dokonca aj naši analytici vyhodnotili správne, tak to vyhodnotili absolútne nesprávne, lebo nič také sa tam nestalo. A za 1,5 dňa sa ukázalo, že nešlo o žiadnu občiansku vojnu, nešlo o žiadny štátny prevrat, nešlo o žiadnu zmenu politiky. Môžeme sa baviť, že išlo o zinscenovaný pokus o, nazvem to, vojenský puč, kde Prigožin chcel dosiahnuť zmenu a výmenu dvoch najvyšších ľudí na ministerstve obrany. To sa mu aj podarilo. Tým pádom to skončilo, lebo už teraz sa nedá vrátiť späť. To už je len otázka času, ako to tam oni, Rusi, elegantne namodelujú. Týchto dvoch dajú so všetkými podstami preč. Prídu tam dvaja noví ľudia, s ktorými podľa mňa bude vedieť aj ten Prigožin efektívne komunikovať a možno, že oni dohodnú to, aby teda Prigožin dostával také dodávky zbraní a také dodávky munície, že v blízkej budúcnosti sa možno objavia nejaký ten útok na ten Kyjev. Len tam treba povedať ešte jednu vec. Kyjev bolo kedysi 3,5 miliónové mesto. V súčasnosti hovoria, že tam žije možno milión ľudí, možno cez 1,5 milióna. Veľa ľudí stade odišlo, lebo však ten Kyjev a to okolie Kyjeva je dennodenne alebo
každú noc bombardované raketami. Čiže to nie je nejaké bezpečné miesto. Ak ste blízko nejaké železničné stanice alebo blízko nejakých priemyselných závodov, to sú veľmi nebezpečné oblasti teraz. No a ja osobne si neviem celkom dobre predstaviť, že by aj Wagnerovci dokázali, keby mali hneď 50 000 ľudí, obsadiť Kiev, lebo Kiev, miliónové mesto, najhoršie sa dobíja mesto. Mesto sa najhoršie dobíja. A pokiaľ tam Rusi nebudú mať z tej ukrajinskej strany dostatok zradcov, ktorí položia tú moc, tak nemyslím si, že pár desiatok tisíc ľudí, aj Wagnerovcov, dokážu v krátkom období, akože nechcem povedať dobiť Kiev, ale zlomiť tú moc. Ale tá moc Ukrajiny sa už rúca. Ako banderovský nacistický režim končí, on padne, on jednoducho zanikne. Tam jednoducho, oni tým, že prehrali tú ofenzívu, oni ju prehrali. A toto sú už zase titulky, že čo na to hovorí Západ. No Západ hovorí na to jasne. Všetko, čo sme investovali do tej ofenzívy, vyšlo na prach, nič sme nezískali, straty obrovské, hanba tých západných zbraní obrovská, lebo tam sa všetci rehocú z nemeckých leopardov, to sú titulky tých západných tlačí. To je to, keď sa pýtate, že čo Západ hovorí na to. No, je to obrovská hanba, že oni dopustili nielen túto ofenzívu, ale je to obrovská hanba aj pre ten Západ a najväčšia hanba je to, že ukrajinský banderovský zločinecký režim tam posiela v desiatkách tisíc ľudí na jatky na ten front, lebo tam oni pomaly bojujú s pechotou a pár tankami a pár tými bojovými vozidlami pechoty bojujú proti raketovému vojsku, delostrelectvu, tankovému vojsku, dronom. No a sú, akože, výsledok pre tú Ukrajinu je katastrofálny. Takže napríklad, ja keď počúvam médiá, a som ich počúval aj dnes, naše médiá, tak tie sa tak tvária, že ako keby Ukrajinci vyhrávali, ale oni prehrávajú. Akože tam ide o to, že to strategické opotrebovanie Ukrajiny sa už nejako nedá dobehnúť. Už nejako sa nedá dobehnúť. Tam akože oni, a už aj Západ má iné problémy, má iné starosti. Tam ako, no to, čo robí ten Západ a tie médiá, to je na hanbu, lebo oni prestali normálne informovať. Však nech povedia, že aká je situácia, ale nie, že budú klamať, že dobili tam 130 alebo 150 km štvorcových za deň, čo je totálna lož, lebo to nikto, ani jeden vojenský zdroj to nepotvrdil. Nepotvrdili to satelity. Tam sú priamo na línii frontu vojnoví korešpondenti, profesionálne, a nikto to nepotvrdil. Ale naše televízie to dávajú, akože tie hlavné fejkové televízie to dávajú, akože takto sa to stalo. A vôbec to nie je pravda. Čiže oni klamú našich divákov, Slovákov klamú, oni manipulujú s tými informáciami a viete, Západ sa ani zďaleka tak nevenuje tej vojne na Ukrajine, ako sa jej venuje táto Európa a myslím teraz tá stredná Európa a východná Európa, ako aj u nás sa, my hraničíme s tou Ukrajinou, takže tam tá informovanosť by mala byť 100% a prvotriedna. Veď to je na hanbu to, čo niektorí aj títo naši vojenskí analytici o tej ofenzíve rozprávajú, kde oni už, na hanbu je to. Ako nedá sa to komentovať a potom to preberajú dokonca ešte aj ukrajinské zdroje, a teraz myslím televízne zdroje, tak oni tam tiež, dobre, že nehovoria, že už je pomaly dobitý aj Donetsk, aj Mariupol a neviem čo všetko možné. A vyslovene to sú oficiálne programy tam akože. A ja neviem, kto už tomu môže veriť, lebo tá situácia na fronte je absolútne iná. A dnes ľudia majú internet, dnes môžete ísť na americké vojenské zdroje a tam budete vidieť, čo Američania majú tam perfektné mapy, môžete si pozrieť, že čo sa tam deje, tam sa to aktualizuje v podstate a skenuje každú minútu, vy vidíte presne, čo sa tam deje. Tak ako, a televízie dávajú ukrajinské, že ako to vyhrávajú a naše televízie, oni to tak akože zopakujú, že fantastická situácia. No, a to je aj ten problém, že prečo tomu, už to môžeme povedať, nie že mainstreamu, ale fake streamu už ľudia neveria, lebo oni neinformujú, oni manipulujú, oni by mali dávať normálne, reálne situácie. Ja nie som ani na ruskej strane, ani na ukrajinskej strane, ja som absolútne proslovenský človek, ja som na proslovenskej strane, toto treba povedať otvorene a dokonca ja mám rád aj Ukrajinu, veď to už pochopte ľudia. Ja som proti zločineckému, banderovskému, nacistickému režimu, ten padne, ale na Ukrajine je milióny normálnych ľudí, tam sú milióny ľudí, ktorí sú takí istí ľudia ako my. A pozor, táto špeciálna vojenská operácia zároveň obrovské množstvo tých, povedal by som, ideologických banderovcov, ktoré majú to nacistické pozadie, tak ich eliminovala. Toto nezabudneme, že čo bude výsledkom. Nie len, že viete,
Tým, že Zelenský robí také kroky, ako robí, teda prezident Ukrajiny robí také kroky, ako robí, tak ja si myslím, že tam dojde k obrovským štátoprávnym zmenám. A potom som zvedavý, že čo budú tie západné a teda aj naše médiá na to rozprávať, keď 2 roky nám klamali, lebo oni nám 2 roky klamú. V šachu je jeden zaujímavý ťah a volá sa rošáda, kedy hráč ťaha súčasne s 2 figurkami, ide o ťah kráľom, ale súčasne aj vežou. Účelom rošády je premiestniť kráľa do bezpečnejšej oblasti a zároveň vyvinúť vežu. Boli sme počas víkendu svedkami takejto rošády v Rusku, môžeme to takto uzavrieť? No, pekne ste to tak povedali poeticky, hej. Ináč ja však hrám, takže viem, čo je rošáda, takže mi je to absolútne akože veľmi bežný pojem. Rošada. Je aj veľká rošada, aj malá rošada. Ja by som teraz povedal, že ide o malú rošadu z pohľadu akože šachovej terminológie. Poprvé, Putin to urobil veľmi elegantne, lebo on udržal tú stabilitu. To je to najpodstatnejšie. Udržal stabilitu. Nie je tam žiadny chaos. Zároveň Putin, jemu sa podarilo odhaliť všetkých zradcov, lebo tí, ktorí v ten prvý deň vykrikovali či už niečo proti ministerstvu obrany alebo proti Prigožinovi alebo proti komukoľvek, tak tí všetci sa odhalili. Odhalili sa aj všetci tí na tom západe a dokonca aj nejaká, povedal by som, opozícia ruská na západe tiež začal tam vykrikovať, vrátane Chodorkovského a tak ďalej. Ale Putin, on dosiahol to, čo potreboval. Nemajú žiadne straty, lebo tam dokonca sa aj to ukazuje, že keď sa hovorilo, že nejakých 8 vrtuľníkov malo byť, že ich teda zostrelili, že tam malo byť nejakých 12 pilotov, ale to, takéto oficiálne informácie nie sú. To tu šíria média. Ako to nikto nevie potvrdiť. Nikto to nevie potvrdiť z armádnych zdrojov. A ja, keď som pozeral množstvo tých videí, tak tí sa tam všetci objímali v tom Rostove na Done, ľudia tam Wagnerovcom nosili jedlo, pitie, fotili sa tam s nimi, všetci im tam blahoželali, gratulovali im tam, lebo oni bojovali, oni dobili ten Bachmut. Ešte raz. Jevgeniova Prigožinová Wagner Group, ona je súkromná vojenská spoločnosť. Ona 20. mája 2023 dobila definitívne Bachmut. To bol ten Bachmut, o ktorom sa Zelenský vyjadril, že to je nedobytná pevnosť a že nikdy nepadne, alebo že oni majú dostatok zbraní vojakov a že Rusi budú stade vyhnatí. Už nikto, prešiel mesiac, už nikto o Bachmute ani nerozpráva, okrem Putina, lebo pochválil Wagnerovcov, že teda dobili ten Bachmut. On použil ale ruské slovo Artyomovs. Putin v prejave nepoužil slovo Bachmut, on použil v jeho prejave slovo Artyomovsk. A ten prejav, ktorý mal 5 minút a 30 sekúnd, tak bol majstrovské, povedal by som, dielo diplomatické a strategické, lebo on nikoho neurčil, nikoho nemenoval, nikoho priamo neobvinil, vykorčuloval z celej tej situácie veľmi elegantne a treba sa takto spýtať. On potreboval tie zmeny uskutočniť aj Putin na tom ministerstve obrany, akože Ruskej federácie, lebo aj Jevgenij Prigožin, šéf Wagnerovcov, je takisto osobným priateľom Putina. Ale aj Sergej Šojgu je dlhoročným osobným priateľom akože Putina. A tak Šojgu je tam viac ako 10 rokov ministrom obrany. A Šojgu je najdlhšie slúžiaci minister počas Putinovej moci. Ako Šojgu je dlhoročný akože minister. A on lebo takto, tie zmeny sa budú týkať nielen personálne. Tam sa potom napoja a budú zmeny, hlavne v tom vojenskom výrobnom priemyselnom komplexe, aj ten Rostech a všetky tieto, povedal by som, zbrojárske firmy, oni budú mať podľa mňa troška inú štruktúru. A o toto ide. A tým pádom sa môže zlepšiť logistika, výroba, tým pádom sa môže zlepšiť zásobovanie toho frontu a Putin tiež potrebuje nejakým spôsobom víťazne ukončiť túto vojnu, lebo treba si toto položiť. Otázka jednoduchá. Máme 17. mesiac tej špeciálnej vojenskej operácie. Onedlho bude 500 dní, o nejakých 13 dní bude 500 dní vojny. Hej? Lebo môžeme to nazvať vojna, aj keď oficiálne právne tá vojna vyhlásená nebola. Ale povedme si na také základné myšlienky niektoré. Tak, Ukrajina je demilitarizovaná, a to je, lebo ona už je bez jediného vojenského a opravárenského závodu. Takže to je demilitarizovaná. Ukrajina je bez vlastných zbraní a bez vlastnej munície. 4 nové oblasti
tej bývalej Ukrajiny, myslím teda tá Chersonská oblasť, Záporovská, Donetská a Luhanská oblasť, sa od 30. septembra 2022 stali súčasťou Ruskej federácie a boli začlenené do zostavy, čiže do ústavy Ruskej federácie ako federálne subjekty. No, to vám povedia aj generálni inšpektori armád NATO, že NATO v Európe ako sklady NATO sú demilitarizované a sú prázdne. Politici vám povedia takisto, že Európska únia je demilitarizovaná. Zároveň aj Eurostat, aj mnohé iné finančné inštitúcie, nie ja, vám povedia, že Európska únia padá do recesie. Hej. Aj Nemecko je v recesii už druhý štvrtok po sebe. To sú tie výsledky, že ako funguje tá vojna. No, v Európskej únii aj na Slovensku je v súčasnosti vyššia inflácia ako v Ruskej federácii. Ďalej, napríklad presun tých atomových zbraní do Bieloruska, tak to nie je v prospech Západu, pretože atomové zbranie Ruskej federácie sa o 500 kilometrov priblížili bližšie k Berlínu, Parížu, Londýnu. Tak to by som nepovažoval za úspech. Ideme znova k tej Ukrajine. Keďže máme 17. mesiac tej SVO, Ukrajina stratila minimálne 1 000 000 vojakov. To je jedno. Mŕtvi, zranení, ušli, dezertovaní, zbláznení. Strata 1 000 000 vojakov. Z Ukrajiny ušlo najmenej 25 miliónov ľudí. A neviem si celkom dobre predstaviť, ako sa oni z relatívne bohatého ešte západu vrátia na tú zdevastovanú Ukrajinu, ktorá podľa oficiálnych štatistík je niekde na 160. mieste z hľadiska ekonomiky, čiže je úplne na chvoste, tam sa potuluje medzi africkými krajinami, lebo to je výsledok tej geniálnej politiky Vladimíra Zelenského. On sa nemôže zbaviť ako prezident, že kde on doviedol za 4 roky svojho prezentovania tú Ukrajinu. Ďalej, čo je výsledkom toho? Nikto netušil tej SVO, nikto netušil, že nemecké tanky budú horeť ako zápalky na tom ukrajinskom fronte. Nikto netušil, že americké patrioty budú rozbíjané a ničené na území Ukrajiny. Ďalej, Ukrajinci sa 10 mesiacov pripravovali, 10 mesiacov od minulého leta sa pripravovali na tú slávnu ofenzívu. Ofenzíva je v prachu, ofenzíva je hotová, ofenzíva Ukrajiny skrachovala. Hej. S obrovskými stratami, to je problém. Oni tie straty už nebudú mať ako dohnať. Tam je obrovský problém, oni to nebudú mať ako dohnať. Teraz, nedobytný Bachmut padol, tisíce tých, povedzme, 10 000 tých banderovských fanatikov, tak tí boli eliminovaní. Výsledkom je to, že zároveň Wagnerovci sa priblížili k tomu Kyjevu, výroba v Rusku rastie, a my si stále myslíme, že to vedenie v tej Moskve, že oni nevedia, čo robia. Oni vedia veľmi dobre, čo robia. Niektoré tie plány nemôžu ísť tak, ako vy si to naplánujete, lebo každá vojna je taká, že môžete si naplánovať čokoľvek a tie plány potom počas vojny a musíte akože meniť. Ale výsledok je taký, že Ukrajina je na tom stokrát horšie ako Ruská federácia a Ukrajina už bez západnej pomoci, teda aj bez našej pomoci, lebo my sme západ, jednoducho neprežije, nedokáže bojovať a ona bude mať obrovské problémy aj štátoprávne, ale tam je najväčšia tá ľudská tragédia. To bude tragédia pre desiatky miliónov ľudí, pretože už propaganda skončila, oni to už pochopili, lebo keď v každej druhej rodine je buď mŕtvy, alebo zranený, alebo človek bez ruky, bez nôh, tak oni to už pochopili, kde ich ten zločinecký režim doviedol, lebo tam sa mali pred rokom a pol, teda v marci 2022, dodržať tie podpísané zmluvy, ktoré Putin prezentoval na tom spífe, teraz 15. júna, tam sa jednoducho mali dodržať tie mierové dohody a toto všetko nemuselo byť. Ale keďže prišiel tam pán strapatý John, ako Boris Johnson z Británie a tento všetko, podľa by som rozdupal, vyhovoril, tak výsledok bol ten, že tie straty sú také, aké sú. A potom sa treba spýtať jednu vec. Bol Volodymyr Zelenský suverénnym prezidentom Ukrajiny, keď cudzie mocnosti rozhodovali o všetkom a cudzie mocnosti vlastne spôsobili túto katastrofu? Pretože najhoršia situácia je tá, že Ukrajina vstúpila, alebo to politické vedenie vstúpilo na také hrable, americké hrable, že dostali takú do čela, že tá krajina bude ešte desiatky rokov za to trpieť.
Ako, to sa nevyrieši za rok, za dva. A tie nezmysly, čo tárajú aj v Európskej komisii a v Európskej únii, ako oni vybudujú Ukrajinu, oni v prvorade nech vybudujú Európsku úniu, na toto sa sústreďme. Ukrajina není členom Európskej únie a ako povedala tá slávna Ursula von der Leyen, nebude možno ani za 20-30 rokov, lebo to sú už oficiálne vyjadrenia, lebo tam nesplňajú sa žiadne podmienky nejaké.